chcela by som ešte na niečo z tých jeho povahových vlastností si spomenúť a upozorniť, že bol... Potrpel si na slovenčine. Na, ako, ja som to tu schytávala, aj Oľa, my sme aj tu v sedmičke to často ja schytávali. Aj ty. Ale ty si skôr aj za prízvuk nárečie. Ale ja som napríklad čak povestné mestečko, nie som stokrát povedal moje rodné mestečko. Mestečko to bolo hneď odtiaľ to. Ja som sa opravila. Však čo si budeme hovoriť, robili sme spolu aj v Zlatých časoch roky. Tam ma opravil aj v polovici vety. Jemu to bolo jedno, že či mi pretrhne niť alebo čo. Keď dačo bolo zlé, tak to veľmi striktne tú slovenčinu si tak opatroval. Na Slovensku po slovensku. Ale povedzme si úprimne, že stávalo sa aj jemu. Že nepovedal správne, spisovne. Ale ja som tu mala vždy taký strach mu to. Taký rešpekt, že teraz ja ho tu, tak ako on mne, že ja ho nemôžem takto opraviť. Hovorieval fotbal a nie futbal, ak ste si všimli. A ja som mu to nikdy hovorím, a tak čo, mestečko, mestečko, fotbal, futbal, dobre. Ale raz sme išli autom teda z nahrávky zo sedmičky a dačo spomínal a zase povedal fotbal. A tam som si ja povedala, ale čo, tu sme v aute, už tu není kamera, tak ja teda už mu to poviem. A som sa tak nadýchla, nabrala odvahu a povedala som futbal, pán Lasica, futbal. On tak ticho sedel vždy vpredu a potom sa tak pootočil a povedal, však nemusíte zvyšovať hlas, však viem, ja to sledujem, večer hráme s Poliakmi. A tým som navždy skončila.